keď aj toto vám vôbec nepomôže. Insignia 2 liter nefunguje klima, kompresor, sťažnosť, sťažuje sa auto na roztrhaný kábel, ovládanie klima ventilom a ideme to hľadať. Máme, takto vystupuje kabeláž, tu máme jeden kábel, ktorý nám píska, normálne to je ten kábel, ide s väzkom, prichádza na tento konektor. Tu takisto všetko píska, máme tu kábel celý, tu píska, tu, všelikde. Všetko píska, aj menej, aj viac, ale keď preverujeme tento konkrétny kábel cez multimeter, nie je tam nič. Tak píska všade, pretože je tu veľký zväzok kábel a elektromagnetický ten signál posiela sa po ďalším káblom a má to proste takúto chybu. Ale keď už ideme fyzicky preverovať a nájdeme tam takýto kábel, ktorý ani nevyzerá, že roztrhnutý, to už vyzerá horšie, pretože som ho pohyboval, ale normálne zhnitý vo vnútri, v celom zväzku, bol vložený takto v kablách, nič k tomu nemal žiaden prístup, ale zhnilo to vo vnútri. Nie prvýkrát, ale toto proste nepomôže vám ani toto, musíte celé rozoberať, milimetr po milimetru preverovať. Takže tak, ideme opraviť kábel a ideme skúšať.